Ahoj priatelia, ja som Branis, my sme v servise Jimmy Market. V tomto videu vám ukážem československú klasiku Cremona Made in Czechoslovakia. Ide o 12-strunú westernovú gitaru, ktorá má už teda svoje super časy za sebou, ale není to vôbec problém, pretože takéto gitary bežne robievame. Je to klasika, ktorá sa nachádza v kvantách slovenských a československých, možno maďarských, poľských, ukrajinských, neviem. Jednoducho nachádza sa v domácnostiach veľa ľudí. Problémy sú časté, hlavne ladiace mechaniky. Ďalej, táto inak vyzerá, že mechaniky vyzerajú v pohode, sú zachovalé, nie sú nejaké zlomené, alebo jednoducho nejaké také, že skrivené. To znamená, že s gitarou sa zachádza určite fajn. Toto sa tu trošku odlepuje, tento pigardík. Vyzerá, že majiteľ sa o ne celkom staral, pretože nie je nejak dobitá alebo nejakým spôsobom extrémne zničená. Už som videl pár takýchto modelov, kedy sa robili dosť závažné veci s nimi, že sa muselo vlastne to lemovanie dať nové, vytmeli, čo bolo teda šialenstvo, veľmi náročné, ale išlo to na nejakú darčekovú akciu, tak respektíve pre niekoho to bol darček, tak samozrejme sme to urobili, aby bol dotyčný spokojný, pretože predpokladám, že veľa ľudí s touto gitarou zažilo krušné časy, s týmto typom gitár svoju mladosť prežilo. No a pozrime sa na to, toto je primárny problém, ktorý sa tu deje, to znamená, že odlepená kobylka, no neviem si predstaviť, koľko kilo musí uniesť táto predná doska, to isté aj s kobylkou. Vymyslím si toto, keď má byť 10 kilo, 10, 10, no, je to celkom divočina. To znamená, že pokiaľ nájdete takúto gitaru a nehodláte na nej hrať, tak úprimne vám doporučujem, povolite struny. Je to najľahšie, čo môžete pre nástroj urobiť, ešte keď je tým pádom takýto veľmi starý. Ja si myslím, že tá gitara sa bude dať urobiť, bude skutočne dobre hrať. Doporučoval by som tam dať struny Elixir, ktoré majú nanotechnológiu a umožňujú teda prežiť viac. Predstavte si, že toto je teda klasická struna kovová, ktorá chytá koróziu a tie struny Elixir sú potiahnuté nanotechnológiou, ktorá vlastne ich chráni proti tomu, aby skorodovali. Veľmi pekne ladia. Sú podľa mňa fajn, sú oveľa samozrejme drahšie ako ostatné struny, ale ak sa chystáte hrať na váš nástroj skutočne pravidelne, kvalitne a chcete sa tomu venovať možno že aj poloprofesionálne, tak vám doporučujem investovať hlavne do strun, oplatí sa to. Čiže tuto nás čaká kobylka, rozhodne nastavenie výšky strún, dohmat, ten dohmat je na takýchto typoch gitár dosť vysoko, toto je spôsobené teda zlomenou kobylkou, ale celkovo ten dohmat býva dosť masakrálne vysoký. Takže toto by sa tam, teraz si všímam, že je tam odlepený krk. Táto časť opäť veľmi častý jav. Vidím, že sa tu odlepuje aj krk číslo 2, je to vlastne lep, ktorý už dožíva a Je to slabé, je to nič moc, že vlastne tým zachránite povolením strún, zachránite jeden diel, druhý diel, tretí diel a zachránite si váš nástroj, takže verím, že sa mi to podarí, prihlásim sa s ďalším videom, kedy vám dúfam, že na gitárke niečo zahrám, ja sa lúčim, ak by ste mali nejakú otázku, zastavte sa na predajni v Senici, radi vás poznáme osobne, mne vyhovuje najviac takýto kontakt. Pokiaľ chcete, tak môžete napísať mailík, ak si nájdem čas, rád na neho odpoviem. Čauko, majte sa pekne, ahoj!